tibetský teriér, francúzsky bišon, Boston teriér, pudel trpazliče čierny, tibetský španiel, potom de Tulear, papilon, mops, Lhasa Apso, čínsky kucholatý pes, Shih Tzu, kavalier Charles španiel, maltézsky psík, pekinský palátový pes, čívava dlhosrstá. Dobre. Tak ho potom tu naprenesiem a ho tam tu niekde. Že? Tu ho donesiem a potom všade ho iba posuniem. Rovno ho odtiaľ donesť tam. Neboj, Jarko, dajde mu ho tam jedni ti pravím. To je strašne dôležité teraz, či to zahraničí. Ušom pudel veľký biely, Coton de Tulear, Lhasa Apso, maltézsky psík a čívava dlhosrstá, prosím. A ostatným ďakujem pekne. Toto je pudel veľký biely. Plemeno mops. Plemeno Coton de Tulear. Čívava dlhosrstá. Toto je tibetské plemeno Lhasa Apso. Maltézsky psík. Tretie miesto v 9. skupine dnes pripadá plemenu pudel veľký biely. Druhé miesto maltézsky psík. Víťazom 9. skupiny sa stáva čívava dlhosrstá.